Ako kamionista pracujem už 15 rokov. Toto sa mi stalo v roku 2017. Viezol som nočný náklad cez Mohavskú púšť v Kalifornii smerom do Arizony. Myslím, že som viezol domáce spotrebiče, ale presne si nespomínam. Všade naokolo bola čierno-čierna tma. Svetlá na mojom kamióne svietili v tom čase veľmi slabo. Ich opravu som celé veky odkladal. Bežne mi to neprekážalo, ale keďže na ceste neboli žiadne iné autá, teraz to bolo oveľa očividnejšie. Pamätám si, ako som musel každých pár minút namáhať oči, aby som v diaľke rozoznal cestu. Uvažoval som, že na pár hodín odstavím kamión a počkam na východ slnka. Veľmi som však potreboval peniaze a tak som pokračoval v jazde, aj keď to nebolo úplne bezpečné. Hovoril som si, že keďže je to v podstate priama cesta, bude to v poriadku. Asi hodinu pred východom slnka som v diaľke uvidel, ako sa k niečomu rýchlo približujem. V strachu, že zrazím nejaké zviera, som dupol na brzdu. Keď kamión so škripotom zastavil, uvidel som, čo stojí predo mnou. Bolo to auto so zapnutými výstražnými smerovkami. Zvláštne bolo, že stálo presne uprostred cesty, priamo na dvojitej žltej čiare. A ešte zvláštnejšie bolo, že dvere spolujazdca boli dokoran otvorené. Môj kamión zastavil snad len 30 cm pred ním. Nerad sa chválim, ale som celkom nebojácny chlap a bitky v bare mi nie sú cudzie. Preto som sa ani veľmi nezlakol a bol som skôr zvedavý. Pomyslel som si, že niekto možno potrebuje pomôcť s batériou a tak som zacúval a odstavil kamión na krajnici. Vystúpil som a vybral som sa k autu. Bola teplá, pokojná noc. Pamätám si, aké to bolo zvláštne. Nefúkal takmer žiaden vietor a všade bolo hrobové ticho. Jediným zvukom v celej púšti bolo tiché týkanie smeroviek. Keď som prišiel bližšie, uvidel som, že je to červený Ford Fusion, ktorý vyzeral ako nový. Všetko som si poctivo skontroloval, pozrel som sa aj na zadné sedadlá, či niekto neleží na zemi. Auto bolo úplne prázdne. V tom momente mi prestalo byť všetko jedno. Čakal som niekoho, kto potrebuje pomoc, alebo aspoň niekoho, kto si zdriemol na veľmi hľupom mieste. Ale toto nie. Nervózne som sa obzrel cez plece. Začal som rýchlo otáčať hlavu na všetky strany. Mal som pocit, že na mňa niekto vyskočí. Problém bol, že bola taká tma, že som videl len to, čo osvetľovali svetla môjho kamióna. Bolo to strašidelné. Chvíľu som váhal, či sa nevrátiť do kamióna a nevykašľať sa na to. Niekto tam vonku predsa musel byť. Nakoniec som sa rozhodol preskúmať to ďalej. Pozrel som sa dovnútra auta, ale všetko vyzeralo normálne. Kľúč bol dokonca v zapaľovaní, hoci motor bol vypnutý. Prešiel som ku kufru. Skúsil som ho otvoriť, ale ani sa nepohol. Bol zamknutý. Vzal som kľúč zo zapaľovania a kufor odomkol. Napriek tomu nešiel otvoriť. Akoby bol znútra niečím zaseknutý. Otvoril som zadné dvere auta a pokúsil sa dostať do kufra cez zadné sedadlo. Na moje prekvapenie sa mi to podarilo. Boli tam 3 stlačené vrecia na odpadky a lano, ktorým bol kufor znútra priviazaný. Ešte raz som sa obzrel za seba. Všade bol pokoj. Natiahol som ruku k vreciam a keď som bol od jedného z nich snad na 10 cm, noc preťal ten najhlasnejší výstrel, aký som kedy počul. Od šoku som si udrel hlavu o strechu auta. Nad ničím som nerozmýšľal. Hodil som kľúče na predné sedadlo a utekal z auta, ako najrýchlejšie som vedel. Keď som naskakoval do kamióna, počul som v diaľke zachrípnutý hlas, ktorý kričal: Hejda! A hlas sa rýchlo približoval. Nastúpil som, naštartoval a rýchlo zaradil rýchlosť. Motor mi najprv zdochol, tak som nahlas zanadával. V tom momente, ako sa kamión pohol, som ho uvidel. Pri kufri auta stál človek. Bol to nízky, podsaditý chlap s ryšavými vlasmi. Mal na sebe montérky a vysoké čižmy. V ľavej ruke držal malú lopatu, ale v pravej mal starú poľovnícku pušku. Na pár sekúnd sme si vymenili pohľady. Nevyzeral ako šialenec, mal na tvári skôr ustarostený výraz. Keď som ho míňal, pustil lopatu a začal mávať rukami. Niekoľkokrát zakričal: Počkaj!
ale ja som tam neplánoval zostať ani sekundu. V spätnom zrkadle som videl, ako chvíľu bežal za mojím kamiónom a potom šprintoval späť k svojmu autu. Bolo jasné, že chce, aby som zastavil, ale to neprichádzalo do úvahy. Dupol som na plyn a hnal som kamión oveľa rýchlejšie, než by som mal. Po 5 minútach som si myslel, že som v bezpečí, ale v tom som za sebou uvidel rýchlo sa približujúce svetlá. Takto som sa nebal ešte nikdy v živote. Zavolal som políciu a opísal som im, čo sa stalo. Auto už bolo nalepené priamo na mojom zadku a šialene trúbilo. Nevedel som, čo robiť, tak som len veril, že do mňa nenabúra. Po asi 15 minútach ma obišiel, zablokoval ma a prinútil ma spomaliť. Skoro som do ňoho narazil, keď sa pred nami konečne objavili blikajúce policajné majáky. Ford okamžite strhol volant doprava, vrazil do púšte a zmizol z dohľadu. Zastavil som a počkal na policajta. Celý bez seba som mu porozprával, čo sa stalo. Ten neschopný policajt sa však rozhodol spisovať so mnou zápisnicu namiesto toho, aby toho chlapa naháňal. Strašne ma to vytočilo. Dvakrát som mu povedal, že ho ešte stále môže chytiť, ak vyrazí ihneď. Policajt mi povedal, aby som sa nebál a že hneď ako dorazí posila, oblasť prehľadajú. Poslal ma preč s tým, že mi zavolajú, ak budú mať niečo nové. Nikdy mi nezavolali. Nikto z mojich kolegov nemá takýto šialený príbeh. Viem, čo si o tom myslíte, ten chlap určite zakopával tela. To však nevysvetľuje, prečo mal takú malú lopatu a prečo ma prenasledoval. Aj tie vrecia v kufri boli na človeka príliš malé, hoci niektorí kamaráti si myslia, že telo mohol rozštvrtiť. Kvôli vlastnému duševnému pokoju si radšej namýšľam, že zakopával nejaké zviera. Možno utratil chorého psa alebo nebezpečné hady. Netuším. Každopádne od tejto skúsenosti sa pri nočnej jazde cez púšť už nikdy necítim úplne príjemne. Možno ste na internete videli moderné videá, kde kamionisti dokumentujú svoj bežný deň a dávajú si navzájom tipy. Ja patrím v tomto odbore k tým mladším, takže kedykoľvek otvorím TikTok alebo YouTube, vidím len to. Kvôli osobným dôvodom som musel odísť z celkom prestížnej univerzity. Ľudia mi často hovoria, že som mal naviac než len na kamionistu, ale úprimne nie je to zlá práca. Robím to už vyše 2 rokov. Jedinou náročnou časťou sú dlhé hodiny za volantom. Človek nevie, čo s ním urobí tá izolácia, kým to nezažije na vlastnej koži. Moja jediná rada znie, vyrovnajte sa s akýmikoľvek démonmi vo svojej hlave, pretože počas osamelých hodín sa vám určite začnú zavrtávať do mozgu. Mne sa to stalo tiež. Bolo to 3 mesiace potom, čo ma zamestnala moja prvá firma. Bol som v tomto remesle úplný nováčik. Išiel som z južného New Jersey do mesta Lafayette v Indiane, bola to 12-hodinová cesta. Možno sa to nezdá tak veľa, ale predtým som už odkrútil 8-hodinovú jazdu, takže to mení situáciu. Chcel som mať doručenie rýchlo za sebou a tak som sa rozhodol ísť cez noc. Do Lafayette som mal doraziť tesne pred 3 ráno. Všetko išlo hladko, cesty boli prázdne, takže som mohol ísť trochu rýchlejšie ako zvyčajne. Asi v polovici cesty som sa natiahol k stredovej konzole, že si dám Red Bull, ale žiadny tam nebol. Samozrejme, po predchádzajúcej jazde som si zabudol doplniť zásoby. Frustrovane som udrel do palubnej dosky. Vedel som, že budem musieť niekde zastaviť. Nič som neznášal viac ako prestávky počas jazdy. Som v tom asi zvláštny, ale kedykoľvek vozidlo zastaví, som hneď unavenejší, aj keby to bolo len na 20 sekúnd. Pozrel som na navigáciu a pochopil som, že nemám na výber. Buď zaspím za volantom, alebo zastavím na energetický nápoj. Znechutene som odbočil na prvú čerpaciu stanicu, ktorú som uvidel. Netušil som, kde presne som, pravdepodobne niekde v Ohaju. Príliš neskoro som si uvedomil, že to nie je skutočná benzínka, ale niečo, čo vyzeralo ako opustená čerpacia stanica s prerobeným obchodom. Kúsok ďalej na ceste mal byť ďalší obchod, tak som si povedal, že najhoršom pôjdem tam. Zatiahol som kamión a šiel k obchodu. Očakával som len 2 možnosti. Buď bude otvorené, alebo zamknuté. Predstavte si moje prekvapenie, keď sa dvere sami otvorili do úplne temného obchodu. Vošiel som dnu
a dúfal, že budem mať šťastie a nájdem nejaký zabudnutý nápoj. Keď som sa už chcel otočiť na odchod, moje oči si zvykli na tmu a v rohu miestnosti som si všimol slabé svetlo. Svetlo vychádzalo zo zadnej miestnosti. Zvedavosť zvíťazila a pomaly som otvoril dvere. Na moje prekvapenie tam pri stene stála zapojená chladnička. Nedočkavo som ju otvoril, ale vnútri nič nebolo. Doslova nič. Police boli preč, ako by z nej všetko vytrhali. Ako som zatváral dvere chladničky, na 90% som počul z hlavnej miestnosti ráchot, ako by tam niečo spadlo na zem. Na dobrých 10 sekúnd som zamrzol. Predstavoval som si to? Určite nie. Potichu som prešiel späť do hlavnej miestnosti a poobzeral sa. Nikde nič. Časť mňa chcela pátrať ďalej, ale nemal som na to čas. Vyšiel som von a v podstate som došiel k druhému obchodu. Ten bol, chvála Bohu, otvorený. Zaplatil som za pitie a vrátil sa k autu. Celá táto zástavka mi prišla divná. Potreboval som vypadnúť. Ešte raz som sa pozrel na ten opustený obchod a všimol si, že dvere sú teraz dokorán otvorené. Bol som si na 100% istý, že som ich za sebou zatvoril. Nebola to však moja vec, tak som naštartoval a vyšiel späť na diaľnicu. Kofeín zaúčinkoval a rýchlo ma prebral. Začal som premýšľať o tom, aké bizarné to celé bolo. Bezdomovec v opustenej budove by nebol ničím zvláštnym, ale tá chladnička mi nedávala zmysel. Snažil som sa na to nemyslieť. V tom momente som si všimol zvláštny pohyb na závese za mojím sedadlom, tam, kde je posteľ. Na čele mi vyskočil pot. V spätnom zrkadle som sledoval, ako sa záves vlní a hýbe, hoci som nemal zapnutú klimatizáciu. Pomyslel som si na to najhoršie. V kamióne mám niekoho cudzieho. Nemal som pri sebe žiadnu zbraň, preto som na telefóne potajomky zadal trasu k najbližšej policajnej stanici. Cesta tam bola najnapínavejších a najstrašidelnejších 20 minút môjho života. Stále som si predstavoval, ako ma ten človek zozadu chytí alebo ma prinúti havarovať. Keď som konečne dorazil k stanici, zastavil som kamión tak blízko, ako sa len dalo, a v priebehu sekúnd som vbehol dnu. Policajti okamžite obklúčili môj kamión. Keď otvorili zadnú časť kabíny, uvidel som niečo, čo mi zostane v pamäti do konca života. Policajti vytiahli 3 ľudí, ktorí vyzerali ako bezdomovci. 2 mužov a 1 ženu. Boli oblečení v handrách a zabalení do špinavých diek. Jeden z mužov mal pri sebe 2 vyskakovacie nože. Všetci 3 odmietli hovoriť, ale keď im dávali pútá, hrozivo na mňa zazerali. Netuším, čo odo mňa chceli a myslím, že sa to už nikdy nedozviem. Volám sa Kevin. Ako kamionista pre rôzne firmy pracujem už takmer 15 rokov. Dnes je to pre mňa už rutina. Vyzdvihnúť tovar, skontrolovať ho a doručiť podľa pokynov. Nie sme platení od hodiny, takže najdôležitejšia je efektivita. Keďže to robím celú večnosť, rád si myslím, že dokážem odrobiť viac ako všetci tí mladíci, ktorí dnes tieto miesta berú. To však nie je vždy výhra. Zvyčajne sa tlačím až na úplnú hranicu možností a fungujem na minime spánku. Pred 4 rokmi som pracoval pre sklad v Severnej Dakote. Pre tých, ktorí nevedia, Severná Dakota je jeden z najrovnejších štátov, takže jazdenie je tam o niečo jednoduchšie. Znamenalo to však aj to, že ak ste si chceli udržať prácu a nedostať výhadzov, museli ste obetovať pár hodín spánku. Bolo chladné utorkové ráno v máji. Chcel som celú trasu do Montany zvládnuť na jeden šup bez jedinej zastávky na spánok. Vyrazil som pár hodín po obede a plánoval som doraziť do cieľa veľmi skoro ráno následujúceho dňa. Kamión som hnal na maximum. Išiel som kúsok nad povolenú rýchlosť. Bolo neskoro a keď na hodinách prešla polnoc, pretieral som si unavené oči. Mal som problém udržať ich otvorené, ale do cieľa mi zostávala už len hodina a tak som zatiaľ zuby a pokračoval. Môj kamarát Tristan, tiež kamionista, ma kedysi naučil používať čuchacie soli. Sú to v podstate kryštáliky v malej fľaštičke, raz si potiahnete a ste okamžite hore. Človek si však musel dávať pozor, príliš veľa použití za sebou mohlo byť totižto nebezpečné.
Trochu to páli v nose, ale kedykoľvek som potreboval prebrať, siahol som po nich. Toto bola presne tá chvíľa. Silno som nasal vzduch z flaštičky a trhlo mnou dozadu. Cítil som, ako mi telom prúdi adrenalín a dúfal som, že to vydrží do konca jazdy. O pol hodiny neskôr som však opäť bojoval. Cítil som, ako upadám do mikrospánku. Zvuk pneumatik na krajnici ma prudko prebral. Začínalo to byť už nebezpečné. Povedal som si, že musím proste zastaviť. Bol som na diaľnici úplne sám, ale nikde nebolo miesto na odstavenie. Po oboch stranách bol len hustý les. Spomalil som a zúfalo hľadal nejakú odbočku. V tej nízkej rýchlosti svetla kamióna presekli tmu a videl som niečo viac. Keď som sa obzeral okolo seba, uvidel som niečo, čo ma zmiatlo. Uprostred cesty ležali fialové šaty. Čo to má sakra znamenať? Pretrel som si oči. Mal som halucinácie? Blikol som asi 6 krát, aby som sa uistil, že som sa nezbláznil. Boli skutočné. Pomaly som ich obišiel a nechápavo na ne pozeral. Spätne viem, že to mal byť varovný signál, ale bol som príliš vyčerpaný na to, aby mi to doplo. Asi o 200 metrov ďalej som minul pár topánok. Vtedy som už začal panikáriť. Čo sa to tu deje? Prešiel som okolo topánok a modlil sa, aby som čoskoro našiel miesto na zastavenie. Môj otec, David, bol veľmi veriaci človek, tak som stisol jeho starý kríž, ktorý som mal pri sebe a dúfal, že nado mnou drží ochrannú ruku. O niečo ďalej na ceste ležala celá kopa ďalšieho náhodného oblečenia. Niektoré kúsky vyzerali ako detské šaty. Tentoraz som kamión úplne zastavil. Chytala ma panika. Niečo bolo veľmi, veľmi zlé. Sedel som na mieste vodiča v stojacom kamióne. Čakal som, že sa niečo stane, ale nič sa nedialo. Urobil som teda to, čo mi hovoril inštinkt. Vystúpil som z auta, aby som oblečenie skontroloval. Dodnes si pamätám ten chladný ranný vzduch, ktorý ma úplne prebral. K hromade som sa priblížil s maximálnou opatrnosťou. Skutočne to bolo detské oblečenie. Pre chlapcov aj pre dievčatá. Pozrel som sa do lesa, ale v tej tme nebolo vidieť vôbec nič. Hlavu som mal ako na stopkách. Bál som sa, že je to nejaká pásca. Povedal som si, že toto nie je môj problém a otočil som sa späť k autu. V tom momente som zľava počul prasknutie konára. Prudko som sa otočil. Stál som tam a čakal, či nezačujem ďalší zvuk. Asi po 30 sekundách sa ozvalo ďalšie prasknutie, ale tentoraz z opačnej strany cesty. Môj inštinkt sebazáchovy sa prebudil a ja som šprintoval k autu. Naskočil som na sedadlo, no tesne predtým, ako som zabuchol dvere, sa nocou rozľahol detský krik. Zostal som ako prikovaný. Srdce mi išlo vyskočiť z hrude. Ocitol som sa na raz cestí. Nechcel som sa byť s neznámymi ľuďmi v čiernom lese, ale nemohol som tam len tak nechať bezbranné dieťa. Skôr, než som sa stihol rozhodnúť, ozval sa ďalší, takmer identický detský krik. Bez rozmýšľania som naštartoval kamión a stočil ho tak, aby svetlá mierili priamo do lesa na miesto, odkiaľ ten zvuk vychádzal. Moje reflektory osvietili les do hĺbky asi 30 metrov. Stáli tam 3 alebo 4 ľudia a jeden z nich držal obrovský reproduktor. Hneď, ako ich svetlo zasiahlo, prikrčili sa za stromy, ale videl som ich dosť na to, aby som pochopil, čo robia. Schovali sa skôr, než som si stihol všimnúť nejaké detaily ich tvári, ale prisahám na hrob môjho otca, že v rukách držali reproduktor a snažili sa ma nalákať do lesa pomocou falošného detského plaču. Bol som v šoku. Len som tam sedel a zízal nástromy, za ktorými sa schovávali. Siahol som po telefóne, aby som zavolal políciu, ale skôr, než som stihol vytočiť číslo, ozvala sa z boku kamióna silná rana. Niekto z opačnej strany niečo hodil. V tom momente stačilo. Stočil som volant späť na cestu a dupol na plyn. Ako som sa rozbiehal, uvidel som na druhej strane cesty človeka. Niečo nezrozumiteľne zakričal a hodil do kamióna nejaký predmet, ktorý mi rozbil okno na okne spolujazdca.
ktorý mi rozbil sklo na okne spolujazdca. Zvyšnú hodinu cesty som odjazdil v úplnom tichu. Bol som príliš vystrašený na to, aby som spracoval, čo sa práve stalo, ale v tom lese by ma späť nedonútil ísť nikto na svete. Doručil som náklad a okamžite som zaspal. Musel som spať snad 10 hodín v kuse. Keď som sa zobudil, prvá vec, ktorú som urobil, bola to, že som zavolal políciu. Povedali mi, že les prehľadajú a dajú mi vedieť. Potom som nad tým premýšľal a hovoril si, aký som bol hlúpy, že som vôbec z toho kamióna vystupoval. Mal som sa starať o seba, ale predstava, že by niekto unášal deti, bola príliš silná na to, aby som ju ignoroval. Do dnešného dňa netuším, o čo sa tí ľudia pokúšali. Neviem, prečo na mňa nezaútočili, keď mali príležitosť, alebo čo so mnou plánovali vôbec urobiť, ak by som do toho lesa za tým krikom skutočne vbehol. Za všetky tie roky na cestách sa nič ani zďaleka nepriblížilo tomu, aké to bolo zvláštne a vyslovene desivé. Ďakujem za pozornosť, ak sa ti príbehy páčili, daj like a nezabudni dať aj odber pre ďalšie videá.